Čaute ľudia, vás vítam u môjho nového videjka. Teraz to je Minecraftu, sme na serveri Darkup. No, trošku som si zakopal východ. Kto nevidel prvú časť, tak sa môže ísť na ňu hneď pozrieť a my môžeme ďalej hrať. No, trochu sa toto odtade zmenilo odtedy. Vidíte, mám podlahu, strop a steny som dokončil. Tu som si len proste stone kopal. Nič váci. A uhlie, vlastne. To sú také, čo som dokopal. Mám 5 crafting. A je noc. Takže teraz by sme mohli počkať, kým vyjde slnko. Takže už tu máme krásny deň. Toto by som mohol už odkopať konečne. Tak ešte toto k druhej. A tento diel by som chcel dať, že budeme hľadať zvieratá. No to neviem ani, ak sa mi síce podarí, ale ani neviem, kde ich dám. Možno sem, tuto, kam pôjde, by sme išli sem. Že tuto by som z tohto spravil výbehy pre zvieratá. A to neviem ešte, ale tam asi nie. To by som dal, neviem, sem asi niekde von. A mohol by som už ľahké seedy nájsť. No, takže máme seedy. Aspoň jedny, to nám bude stačiť na kačky, aby sme si dovedli. Až teda nejaké nájdeme. Najprv sa predtým aj samozrejme najíme. Tak, poďme stále takto rovno, aby sme sa náhodou nestratili, keď je tá vánica. A viete čo? Hľadanie zvierat necháme na tretí diel. Teraz poďme rozširovať, čo bude tam dole. Tak. A zatiaľ, čo to ideme, by ste mohli dať like, lebo na tretiu sériu nech sú 3 lajky. A tuto vôbec nevybuchol creeper. Ani mi už 3-krát neodbuchol dom, čo som ho opravoval. Takže, tak. A my sa môžeme vrhnúť sem. Toto by som to tak nehal. A vlastne tak to povede. Tak to povedie cesta tam. Tak. A ešte raz by som to tak spravil, aby som mal istotu. Máme na zem, to by som tak kopať asi nebudem hneď. Nebudem robiť podlahu. A môžeme toto ešte jedno vykopať. Tak. A teraz takto. Sem hodíme. Tak. Tuto dáme. Tak. A toto mi bude asi na dlhší čas. Takže zatiaľ, čo som tu ťažil, vidíte, ešte nemám to veľa, tak som našiel irony. Tak si ich môžeme kopať. Tak. A teraz to môžeme rozšíriť. Takže, ako som ešte všimol, tak už to máme vykopané a do komentárov mi môžete napísať, čo by som sem mal dať. A my môžeme teda ísť hore pozrieť. Práve je tma. Takže asi teraz by sme mohli dať koniec druhého dielu. Nezabudnite dať odber, like, pre ďalší diel 3 lajky. Nezabudnite zdieľať kamarátov, napíšte komentár, že čo by som mal dať sem. Ja sa s vami lúčim a čaute!